Čaute ľudia a vítam vás Ment Turbo 1, najslavnejší youtuber v úvodzovkách. A dnes je tu so mnou môj kamoš Šimon. Čau Šimon. A zdá sa, že sme na Lieskovci, ktorý je spustošený. Tam je môj batoh. Chystám sa so Šimonom na tréning, ale môj malý brat Alex nás začal ohádzovať orechmi. A útočí na nás veľkou palebnou silou. Takže zdá sa, že musíme zasiahnuť. Šimon, pál po ňom, nájdi nejaký orech a strieľaj. Ja nemám ni žiadny orech po ruke. Ale musím niečo nájsť. Au, ja to bombardovaj všetkých. Ty kripel, jeho si nezasiahol, ale nepál, nestrieľaj. Chvíľu, počkaj, idem nájsť nejaký... Nepáliť, dobre? Počkaj, ja sa odtiaľ to musím dostať najprv. A ja. Lebo ma to zabiješ. Počkaj, ale ja nejdem dole, ja idem... kurva. To je jedno, sorry, že nadávam. A počkajte. A munícia. Musíme nájsť nejakú muníciu. Počkaj, už je vyšiel. Môžem pustiť? Čo? Môžeš. Pál. Nič na ňa nepadlo. On je v kryte. Nepál. Musíme nájsť orechy. Nájdi orechy a potom ich zober. Dobre. Tak ja musím ísť na operáciu orech. Tak, Šimon, budeš natáčať? Natáčaj. Šimon, drž sa a budeš natáčať, dobre? Nie, ty. Prečo? Lebo ja idem hento, pre muníciu. Musíš natáčať, Šimon. Takže, sorry ľudia, ale Šimon je úplný debil. Ty si. Trošku. A Paťo je ešte väčší, lebo ten nadával v našich predchádzajúcich videách. No. Vážne Šimon nadával ako debil. A ešte ich síce... Au. Teraz... fajn. Som tu, Filip. What? Teraz som práve nad Alexom, ktorý má zjavne muníciu už. Ako prichystanú. Našiel 4 orechy, všetkých na ní vybalím. No. Tu nájdem ich. Tu je. Au, strieľal po mne. Pál! Zásah! Mayday! 3 zásahy! Všetci sa kryjte, 4! Páli! Kryjte sa! Šimon! Zapni evakuačný mód! A ne, to padne iba na teba a na mňa. On je tu. Nenadávaj ty. On je krytom. Radšej to nerob. Nevie rozprávať, je vidno. Ale nadávky vie všetky. To je zázrak. To je pravda. No, takže tu máme dôkaz Šimona. No a tento je nejaký blbý, lebo neviem čo. Čože? Stále natáčam, ty debil. Ježiš, ty debil, Šimon si myslí, že nenatáčam. Ty musíš spadnúť do ruky na to múni. Takže tu máte Alexa v priamom prenose. Naživo. Naživo. Au! Páli po mne sviniar. Nakopem ho do hady tu. Tuč. Počkajte, zdá sa, že počujem niekoho. To asi nebol nikto. Tak a asi toto je koniec našej veľmi veľkej prestrelky. Tak, Šimon, rozlúč sa. Dobre, a ja sa lúčim tiež a ahoj na budúce. Ahoj, v hrobe.